Zdravím všetkých ľudí, čo práve pozerajú toto video. Moje meno je Presin Mister a ja vás vítam pri tomto videu. Ja si idem zahrať znova Minecraft po 25 rokoch. Toľko ani nežijem, ale je to pravda. Dobre, takže dneska ideme troliť sliepku. Áno, počuli ste dobre. Tuto mám, chudačka. Dobre, takže uvidíte ako. Teraz počkajte trošku. 3, 2, 1, 0. Wow, to čo to bolo? Ako rýchlo sa to zmenilo? No poďme. Počkajte, ja si dám takto tablet. Takto. Takže tuto máme našu sliepočku. Dobrý deň. A teraz ideme vytroliť. Takže dáme si do ruky semená. Otvoríme. A teraz, že či príde za nami. Nie, a táto? Fíha. Viete čo? Mali by dať aktualizáciu, že by všetci boli blbci. Blbší. Wow. A ty? Wow. Dobre. Takže vieme, že žiadny tento sa nedá vytroliť. Žiadna sliepka. Ja som mal takú radosť z toho, že toto bude mať veľa pozretí a no, že sa to bude ľuďom páčiť, ako sliepka sa nechá trolovať. Ale nič. A ty? Čo chceš, sliepka? Koľko si myslíš, že by sme mali dať lajkov? 5 lajkov! Dajte 5 lajkov, inak choďte do ryti. 5 lajkov chcem! Takže už sme počuli sliepku, viem. Neviem napodobniť slepačí hlas, ale nevadí. Ona to povedala. 5 lajkov. 5 lajkov? Hej, utekám, no. 5 lajkov, dobre. Čaute.